Začiatok akademického roka sme začali v Univerzitnom pastoračnom centre v Bratislave slávnosťou Veni Sancte, ktorej predsedal bratislavský arcibiskup Stanislav Zvolenský. Táto slávnosť bola zároveň oslavou 20. výročia založenia UPC svätého Jozefa Frajna de Metza v Mlynskej doline. Na slávnosti nechýbal zakladateľ UPC páter Milan Bubák, jeho nástupca páter Jan Štefanec, súčasný správca páter Stanislav Krajňák, kaplán Martin Štefanec, ako aj mnoho kňazov, ktorí v UPC pôsobili. Po skončení slávnosti sme zašli s mikrofónom medzi ľudí a spýtali sa ich, ako oni pozerajú na UPC. Je to krátko, čo som sa rozlúčil v UPCčku. Prakticky po roku som sa tu vrátil dnes na Veni Sancte a môžem povedať, že som mal pocit, ako by som ešte ani neodišiel odtiaľto. Ale vnímam zmeny a myslím si, že zmeny sú niečím životodárnym a takým pozitívnym pre celý tento organizmus. A tie zmeny sú hlavne v tom, že mladí sú dôslednejší, kreatívnejší, by som povedal, ako teda za mojich čias. Čiže tá úroveň akoby stále rastie a to je veľmi dobrý znak. Niektoré veci sa zmenili, niektoré sa nezmenili. To miesto ostalo, to genius loci, tam je stále cítiť. Tá výnimočnosť toho jedinečného priestoru, ktorá tam je, a vlastne aj toho osadenstva. Ten študentský duch, mladý duch tam bol stále cítiť, stále prítomný. Aj keď iné veci sa zase zmenili, veď ideme dopredu a tá mentalita mladých ľudí už trocha inde posunutá, ale však to je naša úloha práve sa snažiť zistiť, aká je tá mentalita a práve na toto naviazať to naše posolstvo, ktoré je stále silné v každom období a v každom čase a v každom priestore. Prosím Boha o silu, aby sme mohli pokračovať v tom začiatom diele. To tam niečo doplňať, snažiť sa pokračovať s Božou milosťou a verím, že spolu s ľuďmi, ktorí sú nadšení pre to dielo, ktorí horia, tak sa to dá. A ja verím, že spolu to tak zvládneme, a aby sme všetci žili v plnosti. Do budúcna pozerám s takou nádejou a radosťou, že som tu medzi vami a môžem vám slúžiť duchovne a slúžiť sväté omše a vyslovať sviatosť zmierenia. Takže podľa toho, čo už vieme o vás, tak áno, ste taký technický tým, že taktiež máte dosť také kladné záujmy k týmto technickým výdobytkom. Takže vravíte, že je to aj vďaka tomu je vlastne vaše pôsobenie v UPC takou výhodou aj pre vás a pre vás taký ešte stále chlapčenský akčný život výhodou, áno? Ak som správne pochopil. Áno, samozrejme. Je to veľké spestrenie, ktoré mu sa veľmi teším v UPCčku a napríklad na tej kolobežke som sa dnes vozil tu po veľkej sále, takže vrátil som sa o takých 30 rokov dozadu, keď som bol ako chlapec a vozil som sa na takéto kolobežke doma. Ovšem, teda tá nebola elektrická, tá bola obyčajná. Takže mne sa to zatiaľ veľmi páči, som veľmi spokojný, že som mohol spoznať nových ľudí a dúfam, že mi to dá dostatok nových skúseností a že spoznám ešte ďalší nejaký nový ľudí. Veľmi sa mi to páči a teším sa, že spoznám nových priateľov a prehlbím vzťah s Pánom Bohom. Vy ste prváčky, hneď sme pochopili, že ste sestry, samozrejme. Tak sa vás pýtam, ako sa voláte a čo študujete a čo očakávate od UPC? Tak ja som Frederika Straňovčinová, študujem na Vašomovú tanec. A od UPC asi očakávam nejakých nových ľudí a nejaké zážitky a hlavne Boha a neviem. Viem, ty? Tak ja som Brigitka a keďže sme sestry, tak študujeme spolu a máme zameranie na ľudový tanec, takže radi tancujeme a radi hráme, spievame, tak by sme sa chceli aj zapojiť možno do chválového alebo do hracieho týmu a taktiež poznávať nových ľudí a nadviazať nové vzťahy. To bolo fajn. Bola to fajn služba, ten rok bol akurát a ideme ďalej, nové výzvy životné. Ste boli vedúci tímov, takže sa vás chcem spýtať, že čo vám to dalo, čo vám dalo celkovo aj UPCčko? Tak mňa vedúcovstvo v týme naučilo také organizovanosti a zodpovednosti, tomu, že vlastne odo mňa závisí nejaký tím, odo mňa závisia nejakí ľudia a tým pádom som sa musela pripravovať na stredku, musela som im to niečo odovzdať a tak som sa viacej zamýšľala nad poslaním celého UPC a nad poslaním mojim, ktoré v UPC mám a tak, aby som to vedela odovzdať ďalším ľuďom, ktorí to potom znova odovzdajú ďalším ľuďom. Super, ďakujem. A mňa to určite naučilo také zodpovednosti za ľudí, ktorých som mal zverených a
Naučil som sa pracovať s projektmi od A po Z, že čo si vlastne nezorganizuje človek, tak to nemá. A určite aj takého trochu leadershipu a zamýšľať sa nad tým, že ako vplývam na ľudí, ako sa k ním správať a tak určite super skúsenosť. Dobre, ďakujem. A ešte na prezrate, čo vás dalo dokopy? Pecečko. Hej, spoznali sme sa tu a chodíme sem dva roky, teraz asi 3 roky už to budú. Štvrtý rok. A rok a pol sme spolu. Super, ďakujeme. Takže nech vás Pán Boh žehná, nech sa vám darí. Ďakujeme. Podobne.